tejto podivnej hre okolo pána Tarabu. Všetci už toho majú plné zuby. Takže podivná hra. No tak pán Šimečka, namiesto toho, aby ste boli radi, že niečo prekrie tú kauzu vašej mamy, tak ešte to idete sa tváriť, ako že ste vlastne s tým nespokojní. Veď vy by ste mali byť radi, že vám to prekrylo tému teda, o ktorú sa teraz všetci zaujímali, pretože vy ste dostatočne sa o to nezaujímali v tom čase, keď ste sa mali, a aj teraz, keď by ste mali dať ako ten nositeľ slušnosti a demokracie jasný nejaký odkaz, aj jasný nejaký symbol, gesto, vy by ste to mali urobiť, lebo vy sa tvárite ako ten najväčší etalón slušnosti a demokracie, takže od vás čakajú toto gesto. No ale namiesto toho, aby ste sa teraz tešili, že aha, konečne sa bude tá verejnosť baviť o niečom inom, a to teda o tej takzvanej, ako to vy tvrdíte, podivnej hre, tak ešte na to nadávate. Ale poďme ďalej k tomuto videu. Ako devastuje našu krajinu. Tak ešte otravuje všetkých svojimi vzťahmi a svojimi hádkami o fleky. Teraz Andrej Danko chce odvolať Tomáša Tarabu. Otravujete, ale veď aj vy nás otravujete touto kauzou. Prečo ste si to dávno nevyriešili a prečo aj teraz to radikálne nevyriešite? A to tak, že urobíte nejaký symbol, nejaké gesto, lebo od vás to čakajú ľudia. Ale jak sa zvláštne dohodli, že vlastne ho tam nechajú, všetci sa tvária, že to je OK, asi aby si pán Taraba mohol dokončiť nejaké svoje kšefty. Ale takto to nemôže. Že aby si mohol dokončiť svoje kšefty. Tak vidíte, vy tu neviete jednoznačne vysvetliť, ako to bolo všetko s tým telefónom, proste tam vajatáte, ako to vy tak nazývate, že vajatáte. A túto druhých už hneď obviníte, že nejaké kšefty. Toto musí skončiť. No aj preto podávame do Národnej rady návrh na odvolanie ministra životného prostredia. Nech sa teda ukáže. Aj Andrej Danko nech odkryje karty. Či teda minister má dôveru, alebo nemá. Nech už nás tým neotravujú. Ešte k tomu, čo ste vlastne povedali, že oni sa akože nejako dohodli. No, podľa čoho to tak posudzujete? Lebo mne skôr vyšlo z toho včerajšieho vystúpenia pána Tarabu, že on je pripravený, že ak nebude nejaká tá politická symbióza, tak on teda do toho septembra, ak nevznikne nejaká politická symbióza medzi ním a SNS, lebo ak nie je symbióza medzi zamestnancom a zamestnávateľom, to on tak obrazne nazval, tak vtedy sa aj ťažko pracuje, a jednému sa niečo plní, aj druhému sa ťažko pracuje, tak vtedy on sám rezignuje. Tak neviem, podľa čoho usudzujete, že sa nejako dohodli. Ale samozrejme všetci čakali, že vy toto využijete a dáte návrh na odvolanie. Lebo ak je pravda to, čo hovorí pán Taraba, že toto je nejaká hra na to, aby sa prekryla vaša kauza, tak toto bude potrebné k tomu, aby bolo aj toto odvolávanie. A keď to aj vyjde, tak bude potom destabilizovaná vláda a to vám bude vyhovovať. Ale pán Šimečka, keď jedno proste hovoríte, tak mali by ste si zobrať za svoje aj proste túto vašu kauzu a dotiahnuť ju do konca. To znamená urobiť jasné nejaké politické gesto, ktorým ukážete, že jednoducho toto vy nemôžete nechať len tak. Lebo pri iných subjektoch, pri iných členoch rôznych funkcií, vy len pri podozrení už hovoríte, že na ten čas mi sa to vyšetrí, tak ten človek nech odstúpi. Tak prečo vo vašom prípade to tak nemôže byť? Majte sa pekne, pekný deň.